Teraz si ukážeme, ako sa ponovom bude dopytovať cena na tlač v prípade, že nie je obsiahnutá v cenníku tlačovín. V tomto stĺpci nájdete všetky potrebné aktuálne dokumenty. To znamená, že cenník tlačovín, aj formulár pre prípad, že chcete zvlášť cenu, ktorá sa nenachádza v cenníku. To znamená tlačovinu, ktorá sa nenachádza v cenníku, tak ako doteraz. Po kliknutí sa vám zobrazí formulár, v ktorom sú už zadefinované políčka, ktoré by ste mali vyplniť. To znamená, vyberieme si región, čiže Bratislavsko, ako príklad. Vpíšeme svoje číslo obchodníka, napíšeme meno, napíšeme názov klienta, pre koho chceme kalkuláciu dať vypočítať. Napíšeme druh tlačoviny, napríklad samolepka, katalóg, plagát a podobne. Napíšeme rozmer, to znamená buď A4, A3, alebo priamo vypíšeme, že 235, povedzme, krát 265 mm. Napíšeme celkový náklad, o ktorý máme záujem. Napíšeme, či jednostranná alebo obojstranná, teda vyklikneme a tak ďalej. Vyklikáme si vlastne všetky veci, ktoré potrebujeme pre tú danú našu požiadavku dať naceniť. Do doplňujúcich požiadaviek vpisujeme všetky špeciálne požiadavky na úpravu danej tlačoviny alebo prípadne špeciálne požiadavky na dátum dodania danej tlačoviny. Tieto doplňujúce požiadavky sa zobrazujú priamo v tlačiarni. Úplne poslednú kolónku distribúciu v podstate vyplňate iba vtedy, ak máte záujem o cenovú kalkuláciu na tlač spolu aj s distribúciou naraz. Čiže balíkovú cenu. Klikli sme síce na tlačítko odoslať, no neodoslal sa nám formulár, pretože sme nevyplnili povinné políčko. Všetky políčka, ktoré sú povinné, sú označené malou hviezdičkou. Po doplnení povinného políčka by sa nám mal už formulár podariť odoslať. Klikneme na odoslať, posunieme sa naspäť hore a hore by sa mal zobraziť odkaz "Ďakujem, na vašej kalkulácii sa pracuje". V prípade, že sa zobrazil tento odkaz, bola kalkulácia odoslaná správne. Klikneme na spravodajsko pre návrat späť. Kalkuláciu si skontrolujem v tabuľke kalkulácie. To znamená, že či bola moja kalkulácia pridaná, si môžem pozrieť v tejto tabuľke. Zároveň v tejto tabuľke budem vidieť aj výslednú sumu. Posuniem sa dole, nájdem si svoju kalkuláciu. Posledná kalkulácia bola pridaná dňa 9.12.2010 od nás. To znamená, že vidíme v stĺpcoch, že bola z Bratislavska, kto ju pridal, aký klient a podobne. Môžeme si skontrolovať, či sme zadali vlastne tieto údaje správne. V ružovom stĺpci na konci sa potom následne po určitom čase, keď ju tlačiareň vypracuje, zobrazí vaša požadovaná cena dopytovanej kalkulácii. Pre príklad môžeme uviesť už predtým pridané kalkulácie prostredníctvom formuláru. Poznámke ku kalkulácii pridáva poznámky priamo tlačiareň. To znamená, že buď reaguje na vaše požiadavky, alebo napíše, že niečo napríklad nie je v poriadku, alebo niečo nemôžu splniť, alebo taký papier nemajú a podobne. Vrátime sa späť na spravodajsko, kliknem na odkaz spravodajsko. Čiže požiadavky na kalkulácie sa ponovom vypisujú prostredníctvom tohto formuláru. Ak by niečo nefungovalo, alebo aby ste mali nejaké špeciálne požiadavky, kedykoľvek mi volajte.